Čaute, tu je Medok a teraz vám ukážem, ako robiť s Word Editom. Tak, dáme si Game Mode 1, to je Creative, a ideme na nejakú tú planinku. Tak, základné príkazy, čo budem teraz robiť, to sú brush, to sú štece, potom kopírovať, pomedzi to ešte primiešam nejaké tie základné príkazy, napríklad ako vytvoriť guľu, dutu alebo celú a tak ďalej. Tak začneme najprv s tými základnými príkazmi. To sú omitko want, to vám dá ako paličku a s touto môžete vlastne označovať určité body. Smagujem. Ani nevadí, či budeme mať na rýchlo alebo tak. Označíme si napríklad ako tú oblasť nejakú, dáme omitko set a idečko napríklad dáme vzduchu, to je 0. Stačíme a nám to vyčistí tento priestor. Ďalej môžeme tu napríklad ešte omitko set grass, to nám dá trávu. Potom môžeme napríklad ešte dáme do 2-krát a môžeme omitko replace, to je nahradiť snow a 0 a všetkým sneh odstrániť. Ďalej, to je asi taký základný príkazov, ešte tu je jeden, to je označenie ako kopírovať a prepiť. Tak sa postavíme na miesto, kde to bolo označené a napíšeme omitko copy a niekde sa postavíme tak, a napíšeme omitko paste, tak nám to prelepí iba tú označenú časť. Takže takto by to vyzeralo. Ak by sa to updateli, tak by to malo všetko zmiznúť. Dáme undo a dáme si clear history, to vyčistí históriu a môžeme ísť ďalej. Tak ešte paličku budeme potrebovať, ale teraz si dáme na prázdne miesto a ideme základné príkazy. To sú omitko sphr, ďalej omitko cieľ, a ešte ktoré väčšinou sa sphere, asi na tieto dve sa používajú väčšinou. A môže byť ešte jedna verzia týchto príkazov, keď sa pridávajú pred nich h, lebo tieto príkazy, alebo to h znamená pred tým príkazom, že bude duté, duté. Tak, dáme si teraz napríklad sphere, guľu, dutú guľu, idečko dáme napríklad, môžeme buď slovom, alebo napíšeme napríklad jednotku, dáme si veľkosť a tá bude napríklad 5, takže 5 blokov od stredu a máme guľu zo skla a 5 blokov od stredu by to mohlo byť 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, takže 5 blokov máme a takisto aj do výšky by to malo byť. Dáme si teraz undo, označíme a takisto to funguje aj pre cylinder, ten má menší rozdiel a ten je taký, že napíšeme idečko, veľkosť, ale musíme sa dať ešte aj výšku, inakšie by nám toto urobilo. A komu sa chce zdvihnúť o jeden blok a zase tu napísať, to by bolo príliš dohavé. Tak dáme undo 3 a napíšeme ešte tu za 5 desiatku a to nám zdvihne 10 blokov do výšky. A môžeme to, keď chcete napríklad tu zatvoriť tú spodnú časť, tak urobíme to takto, že stadiaľ odstránime to h a stadiaľ tú desiatku.
a nám vyplní dno. A máme v podstate teraz ako keby pohár. Dáme 1, 2 a nám to zmaže celé. Tak. To by bolo asi z tých takých základných príkazov a potom a teraz ideme vlastne na štetce. Na štetce potrebujeme nejaké tie dropy, ktoré sa nedajú použiť bez toho, aby sa s ním dačo craftilo, ako napríklad bone meal. Musíme dať do craftiaceho stolika, aby z neho bola mučka alebo paličku, s ňou nič neurobíte, tak samostatne ani spravím, ani s ľavým kliknutím. A to isté aj so slizom. Tak, a teraz napíšeme jeden taký základný príkaz, a to je brush, štetec. A tu nám naskočí všetky. EX je extinguish, to vyhladí všetken oheň. Keď napíšeme EX a radius napríklad 10, tak 10 blokov nám vyhladí všetken oheň. Smooth, to ide od 1 až do 5. Jednotka je taká stredná, dvojka trochu silnejšia, trojka taká mierna, to len trochu vám zahladí. 4 agresívna a 5 veľmi agresívna. Väčšinou sa používa trojka, alebo to je taký priemer. Ďalší si dáme, to je napríklad dáme cylinder si. Môžeme použiť aj skladku Seal a dáme si napríklad zase dáme si teraz kameň, to je jednotka, alebo môžeme napísať stone a dáme si veľkosť, dáme napríklad 3 bloky a výšku 5 blokov. A ešte si dáme posledné a to je dáme butcher alebo guľu sphere, už viete čo robí. A dáme si 50. Možno iba 5, tak. Naspavnujeme si tu nejakých tých zlých mobov. Creepera, to je najlepšie. A teraz, keď to podržíme, tak by mali zmiznúť. Vlastne ich to zabije. Dáme tak viacej mobov vedľa seba. Ak by sa približujeme, tak oni postupne miznú, lebo ich to vlastne zabíja. Ďalšie, to by sme mohli dať už preč. Príkaz non zmažete všetky jeho vlastnosti, to je, že sme tam vôbec dávali, ako keby sa späť vrátilo k paličke. Ďalší, to je vlastne ten cylinder, ktorý sa predtým mali. Spravíme si takú menšiu horu z neho, takú trochu šikmu by nevadilo. A zoberieme ten štetec, ktorý máme druhý, a to je vyhladenie, a ideme ho ohladiť. A hladíme a vlastne vznikne niečo také ako malá stolová hora. Môžeme všetko tak vyhladiť. Všetko, aj stromy, úplne všetko. Toto ešte nie je tak agresívne, ale 5 už je veľmi agresívna. Môžeme napríklad tu a môžeme zmeniť na alebo tu a môžeme size, veľkosť, a môžeme zmeniť od 1 zase do 5. Ak dali by sme 5, tak dosť agresívne to je. A veľmi sa to nepoužíva, iba ak by to bolo veľmi veľká stavba. A vznikne nám taká menšia hora. Aj keď s menšími osadkami, ale to je proste tá sila tej agresívnosti. Ďalej, môžeme napríklad ešte na tom cylindri namiesto veľkosti, ak by sme dali size 1, tak by nám cylindrik 1x1 jeden blok o stredu vytvoril, alebo 3x3, to je už jedno. Potom môžeme ešte dať okrem size sa dá ešte height, dá sa dať nie height, size, ako to bolo, hej, materiál dáme napríklad zase na sklo a zmení sa nám, ale zase môžeme pokračovať a môžeme to počas toho zmeniť a dáme diamond block.
asi idečko. Aké je jeho ID? 57. Tak si napíšeme 57. A nám dá. Tak, a to by bolo asi všetko z tých základných príkazov. Viacej toho tu sa až tak nedá, lebo to je vlastne terraformovanie. A celkom je to aj zabava, ak viete, že čo robíte. Ale má to aj menšie rizika, môžete tak poškodiť svoj svet. Ak máte ešte nejaké otázky, napíšte ich do komentov pod video a ja vám s radosťou na nich odpoviem. Len prosím vás, žiaden spam. Tak čaute.